gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü. Bilen bilir adı kiraz mevsimi. V hlavných úlohách v slovenskom znení Miroslava Grožáková, Matúš Krátky, Peter Krajčovič, Romana Orlická, Zuzana Kizeková, Renáta Rundová, Miroslav Trnavský, Martin Zatovič, Dagmar Sanitrová, Darius Koči, Natália Koušová, Přemysl Boublík, Erik Koníček, Alexej Šajban a Michaela Kapráliková. Keď kvitne láska. Otec, tuším si nejaký zamyslený. Čo sa deje? Od rána nedokážem prestať rozmýšľať. Môj mozog je celkom zahltený myšlienkami. A čo ťa tak trápi? Čo ma trápi? To isté, čo aj teba. No, mňa asi najviac trápia ženy, otec. Naozaj? Aj mňa? Čo? Tak aj teba trápia ženy? Aha, jasné. Všimol som si, že si mal v poslednom čase nejakú dobrú náladu. No dobre, tak to povedz. Kto je tá šťastná dáma? Meno nie je dôležité. Aha, takže to je vážne. Dobre. Veď dobre. Sú to už 3 roky, čo mama zomrela. A ty si bol celé 3 roky úplne mimo. Ja viem, že je to ťažké, ale som rád, že sa vraciaš opäť do života. To je fajn. Samota je zložitá. Keď nájdeš dôveryhodnú ženu, drž sa jej a už ju nepustí. Máš pravdu. Máš pravdu, otec. Ak dovolíš, idem si zavolať. Aha. Tak tentokrát sa ti podarilo vykrútiť, ale na budúce mi musíš povedať všetky detaily. Radšej už choď. Asi ma porazí. Mal by som dať okamžite výpovede a odísť. Už ťa viac nebudem stresovať, dobre? Ja už radšej pôjdem. Dnes mám všetkého akurát tak dosť. Dobre, tak ťa zoznámim s tvojou novou kolegyňou. To naozaj nie je potrebné, ďakujem. Ja tu nebudem pracovať. Čo tu mám robiť? Ojko si bude v kancelárii kresliť svoje návrhy, pracovať na nových projektoch a ja tu mám byť ako predavačka? V žiadnom prípade. A ponúka ma ako na trhu. Kto je? Kto je, že si ma dovolí odporúčať? Doslova do písmena sa tam pred všetkými nado mnou vyvyšovala, ale niečo ti poviem. Robí mi to naschvál. Presne ako vravíš, poznajú len 5 minút a už je viac ako ja. Vieš, koľko rokov tu pracujem ja? Onem poznám dokonale, predtým bola 0, vôbec nič. Mala veľa peňazí, len to. Nerozumie móde, nechápe návrhy, rozmaznaná boháčka, nič iné. Keby som tu nebol, už dávno by skrachovala. Presne tak. Čo je také výnimočné na tom Mojkinom projekte? No, ako vravíš. Jedno malé bezvýznamné dievča si sem príde a zničí úplne všetko. Uvidíš, obyčajná pozerka. Keď sme boli malé, bolo to presne tak isto. Ojku je také milé dievčatko, Ojku je taká slušná. A Šejma je zlá. Prečo? Lebo Šejma nie je pokrytec. Lebo Šejma všetko, čo si myslí, povie každému pekne na rovinu. Lebo Šejma je odvážna. No nič, ja už radšej pôjdem. Počkaj, nikam nechoď.
Príjmi tú pracovnú ponuku a ja som tu. Skôr či neskôr príde na naše slová. Budú zvrhnutí. A práve vtedy nastane náš čas. Čo povieš? No, tak ako ti to celé napadlo? Prečo práve, keď kvitne láska? Je to obdobie čerešní, je to obdobie lásky. Obdobie nádeje. Je krátke, ale najkrajšie. Ten správny čas na lásku. Romantická módna návrhárka, výborne, presne ako ja. Drahá Ojku, naozaj sa mi páčiš. Dobre, nechajme teraz detaily bokom. Bude lepšie, ak teraz preberieme technické veci na zajtrajší večer? Zajtrajší večer? Áno, máš málo času, sústreď sa na prácu. Predstavíme 10-15 modelov a ak chceš ešte 2 tvoje modely. No a tieto 2 nové modely musíme veľmi dobre odprezentovať. Verím ti. Ja teraz musím ísť. Neopováž sa sklamať moju dôveru. Toto je veľmi veľká zákazka. Ak nám vyjde, tvoj život sa zmení. Blahoželám. Moment. Povedala zajtra. To už zajtra, ale ja neviem prezentovať. Určite sa strápnim. Ojku, upokoj sa. Nie, tú prácu nemôžem prijať. Dobre, možno to bol môj sen, moja túžba, ale nemôžem to prijať. Na také niečo potrebujem minimálne 2 týždne. 2 týždne. A chodím aj do školy. Aj tam sa potrebujem nachystať. Ojku. Nezvládnem to. Zavolaj tvojej mame. Nahnevá sa, ak odmietnem. Nahnevá sa, však vidíš. Ja to nemôžem odmietnúť. Bol to môj sen. Táto práca je môjim životným snom. Veď ja ti nič nehovorím. Netáraj. Takéto odpovede sú na nič. Ja tú prácu nemôžem odmietnúť. Skončila som. Čo mám nakresliť? V hlave mám prázdno. Dobre, musím začať kresliť. Idem kresliť. Zvládnem to. Ale ako? Ako začať? Ako? No tak, Ojku, no tak, rozmýšľaj. Dokážeš to, vždy si to dokázala. Dokážeš to, upokoj sa. Upokoj, myslí. Ojku, môžeš sa skoncentrovať, prosím? Nedokážem, lebo som rozrušená. Ojku, ak sa nebudeš koncentrovať, nič nenakreslíš. Viem to, čo si myslíš, že to neviem, len mi to nejde. Dobre, dokážeš to. Často sa so sebou takto rozprávaš? Nie často. A vlastne vždy. Nikdy neprestávam. To vidím. A čo keby som ťa upokojil ja? Zajtra tam prídeš aj ty však? Nie. Prečo by som tam mal prísť? Čo by som tam robil? Pomohol by si mi, keby si tam bol by si mi veľkou oporou. Veď si už veľká, hádam, nepotrebuješ oporu. Čo keby to odprezentovala tvoja mama? Dobre, ešte niečo? Napríklad by som si chcela sadnúť, zavrieť oči a keď ich otvorím, nech už je po všetkom. Idem po papiera ceruzku. Tak po čom ešte túžiš, drahá Ojku? Rada by som išla niekam na dovolenku. Dobre, dovolenka, píšem si. Ďalej? Mohli by sa utíšiť hlasy v mojej hlave. Mám ju ako melón. No tak, vstaň, ideme. Neblázni, mám tu kopec práce. Len poď. Budeš kresliť v noci. Tak poď, ideme. Prestaň, ja musím pracovať, musím predsa kresliť. Cerka? Niekto prišiel. Mám ti odovzdať toto. No, čo to je? A od koho to je? Neviem, nepovedal. Obleč si to a príď dole. Už viem, mama. Je to Mete? Aký je to len pozorný chlapec.
Slečna Šejma. Nemám čas prechádzať sa po parkoch, mám povinnosti, musím pracovať. Mohla by si mi aspoň raz dôverovať? Dobre ti to padne. Teraz vyzuj si topánky. Prečo? Daj si ich dole. Dotyk so zemou ti pomôže. Zabudneš na stres a aj sa príjemne ochladíš. A ja na toto fakt nemám čas. Čo urobíme s tvojou tvrdohlavosťou? Ale ja sa nechcem vyzuť. No tak vyzuj sa. Tak sa teda najprv vyzuj ty. Ty si naozaj poriadne tvrdohlavá. Vážne. Spokojná? Spokojná. Tak teda prosím. A teraz začneme s terapiou. Takže, slečna Ojku, prečo ste taká rozrušená? Robíš so mnou rozhovor? Povedzme, že áno. Najprv by som chcela pozdraviť všetkých, ktorých zo srdca milujem. A už lietaš v oblakoch. Prečo som rozrušená? Lebo už celé roky snívam o tom, že raz budem pracovať pre pani Onem. A teraz prišla od nej ponuka a ja nemám vôbec čas. Bojím sa, že za taký krátky čas to proste nestihnem. Že to nedokážem. Výborne. Keď je tak, poprosím o reklamný blok. Ty. Ako si zvykla neustále ma udierať. Nemôžeš ma za každým takto búchať po ruke, to nechcem. Čo tak trochu hudby? Čo tak trochu hudby? Čo keby prišiel Mete?
Mete. Mete, nemôžem tomu uveriť. Ak som ti ublížil, prepáč mi to. Nechcel som. Vlastne ja som... Takže, prechádzame k druhému bodu našej terapie. A čo keby sme sa radšej vrátili späť? Počul som námietku, alebo sa mi to iba zdalo? Dobre, pokračuj, nech to máme za sebou. Ale takto to nebude fungovať. Veď dobre, začni už. Snažíš sa ma takto zbaviť? Nie, to sa ti len zdá. Veľmi si ma nepresvedčila, ale pre tvoje dobro budem pokračovať. Teraz zatvor oči. Tak, moment. Neskúšaj tu na mňa žiadne hlúpe triky. Tvrdohlavé, bláznivé dievča, ktoré sa rozpráva samo so sebou. Ty naozaj nie si normálna. Správne. Ani som nikdy netvrdila opak. Máš stále oči otvorené. Dobré. Opakuj po mne. Moja prezentácia dopadne dobre. Zamkol si dobre dvere na svojom aute, mám tam nákresy. Ak ich ukradnú, som v háji. Zamkol som? Ale vysvetli mi, ako sa dá auto zamknúť dobre. Dobré, veď dobré. Sú zatvorené. Moja prezentácia dopadne dobre. Kde mám telefón? Ojku. Dobre, mám ho vo vrecku. Prečo sa hneď rozčuľuješ? Oči. Všetko dopadne veľmi dobre. Roky čakáš na túto príležitosť. A teraz si pripravená. Dôveruj si. Ja ti dôverujem. A naozaj to nehovorím len tak. Viem to. Zajtra všetko dopadne dobre. A teraz opakuj. Všetko dopadne dobre. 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 Všetko. Cukrová vata. Vo svojom predošlom živote si bola asi loveckým psom. Máš veľmi dobrý čuch. A ty si bol asi vtipný šašo. Milujem cukrovú vatu. Odkiaľ to vieš? Všetci ju milujú. Nekradni mi späť. Stále tomu nemôžem uveriť, Mete. Tento večer je ako poézia. Keď si mojou inšpiráciou ty, je jednoduché písať básne. Mimochodom, ospravedlňujem sa ti za moje dnešné správanie. Ja normálne nie som žiarlivá, ale som na teba veľmi naviazaná. A nechcem ťa stratiť. Veď ma ani nestratíš. A hovoril si dnes Zojku? Nie. Išiel som do práce. Nahromadilo sa mi tam kopu vecí. A čo ty? Nič, len ma vyhodili z práce. Opatrne. A to prečo? Čo sa stalo? Nechaj to tak. Ale mám aj dobrú správu. Mám novú prácu. To vážne? Tak tomu sa hovorí, že žiješ rýchlo. A ešte niečo, vieš, kto je mojou novou šéfkou? No, ja to určite nie som. Len mi prosím ťa nepovedz, že si sa zamestnala v našej firme. Nie, to zas nie. Začala som pracovať pre Onem Dinčerovú. Pre pani Onem? Myslíš Ajazovú mamu? Ako? Ona je Ajazová mama? Áno, ráno som ho tam videla sedieť vedľa nej, prekvapilo ma to. A mimochodom, začali sme tam pracovať spolu s Ojku. Spolu s Ojku? To sú mi veci a ja o ničom neviem. A preto ťa zajtra pozývam na večeru pre zmenu ja. Síce to nebude takéto
romantické miesto, ale oslávime moju novú prácu. Dobre, ale oslávime ešte niečo. Môžeš, Ali? Naša prvá večera. Mete. Áno. Ďakujem. Tu máš. Odkiaľ si to zobral, synček? Darovali mi to. Kto ti to daroval? Dal mi ho Ujo Ajas. Dal ti ho Ujo Ajas? Len počkaj, Ujo Ajas. A ty kde máš sestru? Kde je to dievča toľko? No nič, už to dlhšie nevydržím. Idem jej radšej zavolať. Tá cukrová vata mi veľmi chutila. Takže moja terapia ti nechutila, ale cukrová vata áno? Vlastne celé mi to padlo veľmi dobre. A tento tu hneď čaká pochvaly. Predpokladám, že tým tento tu myslíš mňa. Je tu okrem teba ešte niekto? Asi aj poriadne papuľnatá. Tak toto beriem ako poklonu. Výborne. Moja mama. Celkom som na ňu kvôli tebe zabudla. Teraz mi vynadá. Prosím, mamička. Kde toľko si, dcerka? Hneď prídem domov, mami. Nemala si dnes ísť na exkurziu? Mamička, tu nám zrušili. Chcela som ti to povedať. Okamžite príď domov, čakám ťa. Dobre? Dobre, mamička, už idem. Všetkému si na vine. Čo som zase urobil? Musela som kvôli tebe klamať, mame, keby si k nám neprišiel. Nič z toho by sa nestalo. Vstávaj, ideme. Aj tak mám kopu práce, budem kresliť celú noc. Čo je to? Aha, budeme celý mokrí. Čo je na tomto také smiešné? Čo to robíš? Chceš pred zajtrajškom prekladnúť? Poď sem. Hádam sa nebojíš. Prečo by som sa mal báť? Si celá premočená. Aha. Yine ben aşık oldum darmadan yağmur oldum. Kadıköy sahilinde estirum rüzgar oldum. Yine ben aşık oldum darmadan yağmur oldum. Kadıköy sahilinde estirum rüzgar oldum. Hey beni de biz de her gece çıktık mehtaba aşk var diye. Kalmamış kalmamış da bile ne bir huzur ne bir neşe. Yüreğimi yaktım ben bu gece bir deniz feneriyle. Sahile vurdum ben bu gece dalga gibi delice. Yüreğimi yaktım ben bu gece bir deniz feneriyle. Sahile vurdum ben bu gece dalga gibi delice. Pozri, ako sme dopadli. Si bláznivá. A ty si Bojko. Pravá tvár známeho architekta Ajaza Dinčera bola odhalená. Mýliš sa, len som nerád premočený. Ďakujem ti za oporu. Nemáš za čo. V suchu ti budem vždy oporou. Dobrú noc. Dobrú noc. Iba tentokrát. Nezvykaj si. Nič iné som ani nečakal. Choď a začni kresliť. A ja mám ešte prácu. Musel si mi to pripomenúť však. Ako to mám všetko stihnúť za jednu noc? Dnes sa nevyspím. Dobrú noc.
Ako to vyzeráš? V parku sa spustilo polievanie. Prvýkrát si mi klamala. Povedala si, že ideš na exkurziu. Klamala si. Prečo? Prečo? Dcérka, na niečo som sa ťa pýtala. Odpovedz mi, prečo si mi klamala? Odkiaľ vieš, že sme nešli? To je úplne jedno. Nie je podstatné, kto mi to povedal. Ty mi odpovedz na moju otázku. Prečo si mi teda klamala? Mamička, musela som. Keď prišiel Ajas... Mňa žiaden Ajas nezaujíma. Pýtam sa ťa, prečo si ma oklamala. Odpovedz. Máš pravdu. Prepáč mi to. Chceš sa podobať na svojho otca, ha? A klamať mi ako on? Takto som ťa vychovala? Čo mi to tu hovoríš o otcovi? Aký otec? Ako ma s ním môžeš porovnávať? Vždy som stála pri tebe, mama. Dobre, urobila som chybu a ospravedlňujem sa, ale nemyslela som si, že to takto dopadne. Prirovnať ma k človeku, ktorý nám zničil život. Pre jednu malú chybičku ma predsa nemôžeš prirovnávať k tomu človeku. Nehaď ma s ním do jedného vreca. Pozri sa na mňa, upokoj sa. Si pre mňa všetkým. Dobre? Rozumieš? Si pre mňa všetkým. Prosím ťa, neklam mi. Toto mi nerob. Okrem seba nemáme vôbec nikoho. Nerob mi to. A čo ja, mama? Poď sem, synček. Radšej neobjímaj svoju sestru. Čo, nevidíš, že je mokrá? Mne to nevadí. Poďte ku mne, deti moje. Veď sa zadusíme. Tak teda, keď to máme za sebou, poviem vám jednu správu. Bože môj, hovor, čo sa stalo? Pani Onem sa páčia návrhy, ktoré som jej poslala. Prijala ma do práce. To vážne, si moja šikovná dcérenka, si šikovná. Vidíš, vravela si, že to nevíde a nakoniec to vyšlo. Hovor. No, zajtra chce pred všetkými odprezentovať môj projekt. Presnejšie povedané, ja ho odprezentujem. Ale nemám to pripravené a som z toho nervózna. Je tu ešte jedna vec a ja je synom pani Onem. Ale nie je to vďaka nemu. Povedal mi, aby som nebola vôbec nervózna, lebo jej sa vraj páčili moje kresby už dávno predtým. Tak prečo tu teraz so mnou strácaš čas? Prezleč sa a choď kresliť. Dobre, ja teda idem. Poskávam vás a prajem vám sladké sny. Ďaká. Dobrú noc. Dobrú noc, moje pojašené dievčatko, blázonko. Skutočne, to bol jeden prekrásny večer. Veľmi pekne ti ďakujem. Nie za čo. Sme v strede ulice. Niekto nás uvidí. Áno, máš pravdu. Mete, dnes večer som sa cítila výnimočne. Toto som skutočne veľmi potrebovala. Ale veď ty si pre mňa výnimočná. Chcem, aby si to vedela. Dobrú noc. Dobrú noc. Yine de inanmam sonsuz aşka gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü. Bilen bilir adı kiraz mevsimi. Opakuj, prezentácia dopadne dobre. Bugün beni aklımdan geçenleri getir koy karşıma bir aşk hiç yaşanmamış gibi her gün yepyeni
Burdžu, celú noc som nespala. Som ako opitá. Veď to vidím. Vyzeráš hrozne, oči máš celé opuchnuté. Čo? To vážne? Čo si vyplašená? Hneď sa vyplašíš. To som len žartovala. Burdžu, to nie je vtipné. Vôbec nie. Chceš ma už celkom vytočiť? Môžeme začať pracovať? Počúvaš ma? Dobre, tak začni. Dobre. Takže, v prvom rade... Nehovor. Vyzerá to, že si nerozhodná. Musíš si začať trochu viac dôverovať. Veď som ešte ani nezačala. Môj projekt sa volá Keď kvitne láska. Ak vás zaujíma, prečo práve Keď kvitne láska... Nehovor. Nehovorím. Hovoríš, mám uši, počujem veľmi dobre. Nemôžeš očakávať zázraky, Burdžu. Ty mi teda vôbec nepomáhaš. A je to tu? Začínam strašne panikáriť. Počúvaj, Burdžu, dnes sa odtiaľto ani len nepohneš, budeš tu. To neprichádza do úvahy. Dnes po obede sa idem stretnúť s Emrem a iste chápeš, že sa na to musím patrične vychystať. Aha, dobre teda. A zase po ňom hneď vyštartuješ? Nie, to už som raz urobila. Skúsime to ešte raz? Dobre, skúsme. Takže, môj prvý model... Tu nie je, ani tu nie je. Tu je môj prvý model. Na tento model som použila saténovú zelenú látku a... Píp! Ďakujeme. Ja pohorím, Burdžu. Naozaj pohorím. Zavolám Ajazovi. Nie, nerob hlúposti. Volám mu. Zvoní to. Zdvihne to. Musí mi to zdvihnúť. Zdvihni mi to! Haló? Ahoj, ako sa máš? Dobre? Fajn. A čo práca? Mám sa dobre. Dnes je krásny deň, rada ťa počujem, Ajas. A ja na tú večeru asi neprídem. Ojku, o čom sme sa včera rozprávali? Že budeš pokojná a že všetko dobre dopadne. Vôbec nič nedopadne dobre. Pozri, môj prejav je hrozný. Ak mi neveríš, spýtaj sa Burdžu. Hovorí pravdu, skúšame to, vôbec nevie prezentovať. Teraz si mi zlomila srdce. Toto si naozaj myslíš? Veď ty si to tak povedala. Ja môžem, ale ty nie. Toto si o mňa myslí moja najlepšia kamarátka? Ojku, môžeš sa upokojiť? Rátaj do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mám pokračovať do 20? Okamžite príď sem. A to prečo? Máš tam nejaké lieky na spanie? Mohol by si ma na pár dní uspať. Naučím ťa prezentovať. Ponáhľaj sa, čakám. Zložil. Drzo mi to zložil. Všetci mi dávajú zabrať. Dokonca aj ten Ajas. Idem za ním. Naučí ma prezentovať. Naučí ťa prezentovať? Wow. No, teda. Burdžu, nezačínaj, prosím ťa. Dobre, prepáč mi, ale už som začala. Takže mala som také malé podozrenie, že sa tomu mužovi páčiš, ale... Dievča, zaujímalo by ma, či sa aj tebe aspoň trochu páči ten milý a sympatický muž. Vieš čo? Nepáči. Prečo? Lebo vieme, kto sa mi páči. Však Burdžu. Veď dobre. Uvidíme. Idem sa nachystať. Tak, dobre. Aj ja som už na odchode. Idem. Drž mi palce. Maj sa. To som teda naozaj zvedavá. Zavolaj do reštaurácie a nahlás im aj Ojkino meno. Potom zavolaj jej a urgentne mi nachystaj kópie všetkých jej nákresov. Šoférov pre mňa a pre Ojku. Nech ju vyzdvihne a privezie do reštaurácie. Dokážeš si to zapamätať, alebo ti to mám dať písomne? Dobré ráno, pani Onem. Zapamätám, pani Onem. Tak to dúfam. Dobré ráno. Oboznám ju s náplňou práce. Nech tam len takto nestojí. Poď, drahá, ideme trochu popracovať. Haló? Haló, dobrý deň želám. Tu je Ojaj, volám od pani Onem. Áno, prosím. Takže takto. Pani Onem chce, aby som jej okamžite priniesol tvoje nákresy. No ja...
Som práve teraz vyšla z domu na ulicu. Ale hneď pri nás je jeden obchod. Môžem tie nákresy nechať tam. Obchod? Dobre, môžeme to urobiť aj tak. Ja si to odtiaľ zoberiem. No a o 4:00 ťa príde vyzdvihnúť šofér s autom. Dobre? Dobre. Dovidenia. Povedala obchod? Tá je ale naivná. Moja drahá, dobre počúvaj. Poviem ti, čo teraz urobíme. Som tu, pán profesor. Nasleduj, maslniečko. Hneď mi pošli mailom poznámky z toho stretnutia. Ojku, vítajú nás. Ahoj. Dnes mám dôležitú prezentáciu. A Jas mi s ňou ide pomôcť. Chce využiť moju nadpriemernú inteligenciu a ja som súhlasil. Jasné. Počul som, že si sa zamestnala u pani Onem. Šejma mi to včera večer povedala. Blahoželám. Som veľmi rád. Ďakujem veľmi pekne. Tiež som rada. Teším sa z toho. Ak ste už skončili, mohli by sme sa vrátiť k práci. Samozrejme, pán Ajas. Inak našla si na zaškolenie nesprávneho človeka. Moment, asi som zle rozumel. Ten pravý profík na prezentácie je tu. Ale nevral. Nafúkanec. To sa mi páči. Tak teda prosím, predveď svoje schopnosti. Rád, pán Ajas, s potešením. Ojku si vypočuje nás oboch. Kto sa jej bude viac pozdávať, ten vyhrá. Dohodnuté? Dohodnuté, ale čo vyhrá? To musí rozhodnúť Ojku. No tak moment, cítim sa ako v divadle. Pán Mete, javisko je tvoje. Samozrejme. Ojku? Slovenské znenie vyrobilo Sunrise Studio. Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni.
aklımdan geçenleri getir koy karşıma. Bir aşk hiç yaşanmamış gibi, her gün yepyeni. Kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbimi kalbinin yanına. Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir. Adı kiraz mevsimi.